Zánkovou z Výzkumného ústavu papíru a celulózy. To znamená další příspěvek ze zahraničí. A podávám tady. Tak ako vidíte na obrázku, sa jedná o sprístupnenie a ochranu odborných informácií, prepojením na informačné technológie, ktoré dá sa povedať, že v našej oblasti sa veľmi využívajú. Ešte mám to dať tak vyššie? Dobre. Väčšina príspevkov, ktorá sa tu konala, je vlastne zameraná podľa teda aj zamerania celej konferencie na otázky ochrany. Môžem dostať nejakú vodu? Cítim už vysušený krk a ešte som nezačala rozprávať. Otázok ochrany, zabezpečenia informácií v kultúrnej oblasti, viac orientované na kultúrnej oblasti a teda na ochranu kultúrneho dedičstva. Z mojej stránky je to práve než naopak, ale trocha iná oblasť, a to je zabezpečovanie a ochrana informácií jednajúcich sa priemyselných podnikov a priemyselných otázok a konkrétne na spracovanie drevnej hmoty a na celulózopapierenský priemysel. Ja konkrétne pracujem na výskumnom ústave papiera a celulózy, ktorý by som ho aj tak trocha pochválila, že ešte existuje vôbec a po svojej dlhej existencii od roku 1949 vyzbieral pomerne dosť veľkú databázu vedných informácií, ktoré tvoria základ našeho informačného systému. Samozrejme, tieto silný informačný fond bol v papierovej formáte, ktorý teraz pomaly prechádzame digitalizáciou na elektronickú knižnicu. Keďže teda výskumný ústav mal celospoločenskú, celoštátnu pôsobnosť pri svojom založení, tak máme v našom archíve množstvo materiálov, ktoré prešli pri presune alebo pri zmenách rôznych organizačných štruktúr, materiály, a dokumenty, ktoré sú zaujímavé aj z pohľadu dnešného a môžeme hovoriť o nejakom priemyselnom dedičstve. Samozrejme je záujem o zachovanie všetkých týchto materiálov a týkajú sa nielen Slovenska, ale aj Českej republiky, lebo v Čechách žiadna takáto inštitúcia už neexistuje. No tak použitie najnovších technológií z informačnej, počítačovej a komunikačnej oblasti pomáha urýchliť zavádzania otvoreného prístupu k informáciám Open Access, ku ktorému aj náš ústav postupne sa smeruje po riešení viacerých projektov, kde je to vlastne povinnosťou organizácie poskytovať otvorený prístup k informáciám. Prepojenie najnovšej technológie významne uľahčuje prácu s meritom tejto prednášky, a to je Thesaurus, ktorý riešime s podporou agentúry pre výskum a vývoj. Prečo Thesaurus? Lebo na Slovensku takýto materiál neexistuje, hoci vo všetkých vyspelých krajinách, s celulózopapierenským priemyslom je terminológia v takom poriadku, že o tezaure sa vôbec nedebatuje, ale sa robí a stále sa aktualizuje. V našom prípade sa párkrát už boli pokusy o vytvorenie takéhoto materiálu. V Čechách konkrétne taký materiál je od roku 1989, ale nebol aktualizovaný.
Takže sme sa do toho pustili, lebo máme silnú informačnú základňu, ktorá sa digitalizuje. Máme možnosť využívania digitalizovaných materiálov prostredníctvom vlastnej siete intranet. A nazývame to teda náš ako komplexný informačný systém z toho dôvodu, že vlastne sa snažíme vždy komplexne informovať každého používateľa od signálnej informácie z bázy dát až po originál materiálu, prípadne zapožičaného od našich príbuzných organizácií. Tak by som prešla k tomu ďalšiemu obrázku. Dúfam, že to zvládnem. Tak, áno. Prvým krokom pri tvorbe toho dosť komplikovaného systému, ako je Thesaurus, bolo rozdelenie celej bázy, celého obrovského súboru alebo objemu dát na tematické skupiny. Ako vidíte z bežného pohľadu na to, je to poriadne široká oblasť od botaniky, biológie, pestovanie stromov, zachovanie lesných zdrojov ako základnej suroviny, hľadanie nových náhradných alternatívnych surovinových základní a tak ďalej. Takže tá oblasť zberu informácií a usporiadania informácií je veľmi zložitá. Každý riešený termín, ktorý dávame do Thesauru, sa najprv musí vložiť do nejakej tematickej skupiny, prípadne aj do viacerých. A hľadajú sa väzby k tomuto termínu a vlastne sa zaraďuje do štruktúry, hierarchie štruktúry medzi širšie termíny nadradené, hľadajú sa užšie termíny podradené a príbuzné termíny, významnejšie príbuzné termíny. Tieto paradigmatické vzťahy medzi nám vlastne pomáhajú pri hľadaní a pri lepšej orientácii ani nie nám, teda informatickým pracovníkom, ale skôr pracovníkom, ktorí sa zoznamujú s terminológiou, alebo ktorí sú mimo profesie celozapapierenskej. No, najdôležitejšie veci pre tvorbu Thesauru sú tu uvedené v 4 bodoch a to je, začala by som druhým, je vklad a začleňovanie informácií do vlastnej bázy dát s možnosťou jej spätného využívania. V súčasnosti máme v nej okolo 60 000 záznamov, ktoré sú spätne vyhľadávané softwarovým systémom knižničným. A aby sa mohla vytvoriť táto databáza, bolo potrebné sa akvizične pripraviť a vlastne všetky domáce aj zahraničné informačné zdroje vyhľadávať veľmi opatrne a s veľkým dôrazom na to, aby tam neboli nejaké balasty, lebo ako vieme, sú šílene drahé teraz každý časopis. My máme nejaké kontakty s našimi partnermi v Amerike, takže máme prístup aj k takým norskému časopisu, veľmi dobrému, ktorému nie sú reklamy, ale sú skutočne kvalitné články, podobne ako americký časopis TAPI. Ale ináč sme odoberali kedysi 50 zahraničných časopisov alebo domácich a ja neviem koľko zahraničných, čiže z toho sa dalo povyberať veľmi dobrý materiál do bázy dát. Teraz je to troška obťažnejšie, ale máme teda to, zatiaľ myslím, že to, čo potrebujeme. Všetky tieto časopisy, knihy, ktoré sa dostávajú do informačného fondu, sa digitalizujú po výbere samozrejme, po výbere aktuálneho obsahu pre súčasné potreby. Spracovávajú sa OCR systémom na uchovanie, OCR systémov v textovom čítaní a hlavne sa prevádzajú do PDF formy, ktorá je pre výskumníkov, myslím, najzaujímavejšia, lebo sa dá s článkom aktívne pracovať. No a nakoniec bola zostavená štruktúra počítačovej siete napojená na silný výkonný server, ktorý slúži ako úložisko dát a na ich bezpečné uloženie. Táto príčinková
pardon, zase som sa nedostala, tam kam som chcela. Dobre. Táto priečinková štruktúra servera umožňuje ukladať súbory a následne zdieľať s ostatnými pracovníkmi. Rozdelená je do takých dvoch základných prúdov. Prvý je určený na ukladanie dát pre manažment a riadiacich pracovníkov a druhý je využívaný pre knižnično-informačné služby. Slúži na bezpečné uchovanie a priebežné využívanie informácií získaných z spracovaných odborných materiálov priamo z pracovných počítačov. Výskumných pracovníci a vybraní pracovníci proste majú do toho vstup. Komplexný informačný systém, tak využitie Thesauru sa bavíme o tom stále o využívaní, ale myslím, že všade je to bežné, že takýto terminologický slovník existuje a využíva sa hlavne pre informačné práce. Príprava rešeršnej stratégie pre získanie informačných podkladov vyžadovaných vlastne by mali byť pri každých nových úlohách potrebných, ako to bolo, ako predtým to bolo, a myslím, že to teraz je dôležité, lebo potom sa jedná o novú úlohu, nový problém. Ďalej je to nástroj pre vzdelávanie mladých pracovníkov pri oboznamovaní sa s odbornou terminológiou a súčasne je pomocným informačným materiálom pre pracovníkov mimo danej profesie, čo je teraz taký dosť najdôležitejší aspekt. Z toho dôvodu, že sa v súčasnosti hľadajú všelijaké nové netradičné spôsoby využívania drevnej hmoty, hľadajú sa tým pádom alternatívne surovinové zdroje a táto téma zaujíma výskum vlastne celosvetovo. Naviac je Thesaurus vhodný ako podkladový materiál pre tvorbu výkladového slovníka slovenského v slovenčine, čo doteraz ako chýba. No a ešte nakoniec vám ukážem nejakú, aby ste mali predstavu vôbec, o jakú robotu to ide, o jakú prácu, štatistika. Ja stále idem opačne, alebo čo? To, nie, opačne, dobre som išla. Štatistika. Z posledného obdobia, teda v roku 2015, bolo spracovaných do Thesauru 1599 záznamov. Z pôvodných záznamov asi tretina sa bola vylúčená kvôli opakované hesla, chybné hesla, preklepy a podobne. V tomto roku máme v pláne 3809 hesiel, a takisto sa počíta teda s nejakým úbytkom, čiže toto chceme ako dokončiť, to bude až po písmeno Ž a potom sa znova vlastne každé heslo sa musí vždy premielať cez celý ten súbor, lebo sa hľadajú tie vzťahy a prepojenia. No na posledný obrázok som zabudla a ďakujem vám za pozornosť, to som myslela.